Ahojte všetci, sme v novom videi. Dneska som sa rozhodla, že budeme robiť takýto seriál o stávaní mojej dediny. A ja už som to začala, lebo táto mi stiahol Minecraft. A tento seriál bude mať minimálne takých 5 časť, možno aj viac. No, ukážem vám, že čo sa mi zatiaľ podarilo postavať. Teraz vám to aj prečítam. Vítajte ve svete zdravia. Pravidlá. Nemôžeš zabíjať, nemôžeš rozbíjať stavby, ako moju stavbu a moju dedinu. A nemôžeš stavať. Keby si tu staval, lebo tu budú aj iron golemy, keby mi ho... Viete, ako sa zabíjajú iron golemy, že... Počkajte. Že teraz zoberiem nejaký blok. Hociaký. Ty iba proste urobíš, že sem. Sem pôjdeš niekam. Sem dáš nejaký blok. Hovorím. A takto nejako vyskočíš, vieš. Viete, ako sa to robí, že ty bloky musíš urobiť. A toto ty nemôžeš urobiť. Takže tak. No. A poďme aj stavať moju dedinu. Ako vidíte, tu je ovečka, ale zapila by som ju, nemôžem. Lebo nie je moja. No, moje zvieratá môžem zabíjať, lebo inak by som nevedela použiť. Tu sú, vidíte? No, ešte tuto mám svoj dom, ako vidíte. Ale ešte aj svetky mám, jasne, že? Pozrite, aké sú pekné. What? Tak si iba vyzerá, ako keby mal nejaký pancier na sebe. Čakajte. Skočím sem. Dajte mi vajíčka. Asi mi to vypadlo, či koľko. Áno. Presne tak. A ty mi čo chceš dať? Hej, chcem obchodovať. Daj mi niečo. No. Dnes sa pozrieme, čo nám dá. Čakaj. To je aký enchant. Čakaj tu. Neodplávaj mi. Potrebujem šmaragdy. Musím ich nájsť. Poďme. Tu je jeden šmaragd. Hej, poď sem. Pozri, čo mám. To je aký enchant? Nerozbiteľnosť. Si fakt super. Hovno som ti zaplatila. Za hovno som mu dal, za šmaragdy som mi dal hovno. Tak akože nič. Keby to bol nejaký netheriteový krompáč so trojtou nerozbiteľnosťou, tak nehovorím akože, ale toto. Teba zabijem. A čo mi je taká pomoc? Toto? No. Tak ešte vám, bako mi trocha. Tak teraz ešte vám ukážem môj domček. Aha. Sivá slípka tu je odkedy? What? No a keby ste ešte chceli vedieť, tak mám taký mod nastavený, že to proste nebudú zombíkové, ani creeperovia, ani nič, a nepriateľskí mobovia nebudú. Takže, dobre.
Nemám nejakú pultu seba. Nie. Tak nebudem. Tam. Hore. Tak. Teraz. Tu máme plot. Toto k tomu pridám. Sem dám plot. Plot dáme teraz sem. Aby žiadne sprosté zviera divené nevedelo ísť u mňa. No a moje zabité veci pôjdu sem. Také v podstate nepoužiteľné itemy sem. Bloky pôjdu sem. No. Na peniaze som sa ešte nemusel dokam dať. Takže rozhodnem sa tak, že teraz urobíme to, že toto by som mal viac šmarotov. Tak. Teraz máme 4 steky. Dáme to do svojho inventáru. Tak. A hotovo. Asi takto nám bude stačiť. No, ešte vám... tu je môj psík, Marshall. Tá bola jeho meno, jak ste videli. Tam je Marshall. Jaj. A keby ste ešte chceli vedieť, čo je táto krabica, vám je pre Marshalla veci, čo on zabil a tak. Ale ešte dneska som mu nedal jesť. Nech sa páči. No. Keďže neviem o to je česku. No. Za 100 svetelných rokov. Veľmi mi pakuje zatiaľ hrať. No možno aj preto, lebo bez Microsoft konta to asi nepôjde. A to nemám. Lebo na Slovensku je asi nedostupné Microsoft konto. Ani nemám. Takže tak. Prečo jedna krabica chýba? What? What the fuck? Čo? Učí sa mojovi toto. Krabici som mal. What? Ja som v tejto krabici mal krabicu. Teraz mi to napadlo. Super. No. Teraz, keďže už tieto veci máme, točiť. Ideme von. A teraz ma napadlo, že by sme tu mohli urobiť enchantovací stôl. Ale jasne nebojte sa, nebude to iba môj dom, lebo som hovorila na začiatku. Postavíme moju dedinu. Chápete? Takže tu bude dedina. Takže musíme ho aj nejak postavať. Ja som začal tak, že... Ja by som tak začal, že sem dáme iba cestu. Všade dáme cestu. Potom, keď budeme mať cestu hotovú, potom začneme stavať. Dobre. Ja by som asi ten náš enchantovací stôl asi nejak. Tuto bude náš enchantovací stôl. Počkajte. Potrebovala by som iba knižnicu. No teda cestu už máme k tomu hotovú. Takže už enchantovací stôl môžeme takmer urobiť. What? Čo oni kladia také čudné vajíčka? To nevidela. Tak. Teraz dáme sem enchantovací stôl. A urobíme tu toto. To asi... Neviem na jakú šírku to bolo.
podľa mňa symetricky. Tak, neviem, čo to znamená, ale v podstate viem. No a každá časť bude taká 15 minútová, aby ste iba vedeli. Urobme takto. Tak. Hotovo. What? To bol asi len čapovací stôl, tak nič. Tak. Keby som tu mala akože hrať na prežitie, tak to by bolo celkom fajn. Lebo som sa tak rozhodla, že je tu Minecraft teda. A keby niekto hral v tomto svete, tak proste aby mal niečo urobené tuto. Som sa aj tak rozhodol, že v každom dome bude dobrý loot. Takto, alebo takto to bolo. Ja už neviem. Tak. Ja neviem. Podľa mňa takto to vyzerá lepšie. Lebo nebudeš tam akože natlačený. No, ani neviem vôbec. Nie. Bude to tak, ako som to začala ako prvé. Tak. No. Toto som zase neurobila dobre. Lebo enchantovací stôl nebol pritlačený k stene. Však to by bolo pekné, keby to nebolo z trávy. Tak. Tak a za chvíľu je to hotové. Tak a teraz to už nejak vyzerá. Hop, hop, hop. Tak toto bude lepšie, akože že nebude to také, keď podľa sloda, tak je to pekné, ale keď by to stalo akože tak, ako som myslela, že aj boky by boli, že to je tak asi pekne nebolo. No a preto som chcela enchantovať stôl, aby som si vedela enchantovať svoj triezenie 5, nerozbiteľnosť 2, ostrčenie 1. Asi neviem. Neviem, čo znamená. Neviem, tríženie, či čo. Dáme to všetko. Teraz by sme to pekne počuli. Rabovanie 3, rabovanie 1, nerozbiteľnosť 2. Tak asi toto je najsilnejšie. Ostrosť 6, či koľko? Záhuba článkonosov, záhuba článkonosov 1 a what? Ten istý enchant. What the fuck? Tak teraz dajme toto. Nerozbiteľnosť 2, nerozbiteľnosť 2, what? Šťastie 2. Tak asi toto sa vám uplatí najviac, keď nič nedostanem z toho. Účinnosť 1, účinnosť 2, šťastie 3, dajme šťastie 3. Šťastie 3 sú najlepšie, lebo keď vyhrabeš oné zem, tak akože ty nechceš zem a vyhrabeš, akože máš jednu zem, opak, ty ju nechceš, what? A keď vylezieš proste, že tak chceš to vybrať, tú zem, tak ty dostaneš asi 10 zemi. Tak akože to ti asi to najlepšie není, ale dobre, že som v kreatívnom mode. No a toto video asi bolo toľko to.
keby ste ešte chceli asi viac ako týchto častí, tak mi napíšte do komentárov. Ahojte.